Zdravím všetkých, sme tu zase, ideme pokračovanie tohto sveta pekne, práve vyrastol strom, neverím, že to mám na videu, dobre, ideme dostávať tento dom pekný, ja už mám navrhnuté, ako bude vyzerať, takže len to dostávam, tak to poviem, uvidíte, ako to bude vidieť až na konci, takže pozerajte. A začneme pekne tým, že zoženieme veci, lebo je to naozaj toho veľa a budem musieť ešte aj prečísť pre ďalšie veci, ďalšie materiály, takže máte čo pozerať. Dúfam, že nebudem musieť to hľadať veľmi ďaleko a že nebude dlho trvať znova to video jak predtým. Neboli to 2,5 hodiny, ale nakoniec 4. Takže trošku som sa prepočítal. Takže môžeme začať hľadať pekne všetko. Urobíme tu na pekne double chestu. A to budem dávať všetko drevo. Kde to dám? Tu na to bude. Takže všetko, čo by som mohol potrebovať, akože stavebné materiály dám tam. A môžeme ťažiť pekne všetko možné. Počkaj, aby ste mali pekné zábery. No a toto bude ďalšiu hodinu pekne ticho. Len ťažím. No ale toto, jak ťažím, nikto nepotrebuje vidieť, takže toto celé pekne skipneme. Pôjdeme, preskočíme to, jak som začal robiť niečo nové a uvidíte to. Skipneme to o 3, 2, 1, teraz. Plán znie takto. Ideme pekne ťažiť železo, takže mám 3. A sekera je skoro rozbitá, má durabilitu, že 7, to ste videli všetci, neviem na čo to hovorím. Takže ideme ťažiť, zoberiem si nejaké drevo stadiaľ, pardon, ale musíme ísť ťažiť železo, lebo ja som fakt chudobný, ale fakt som chudobný, ale že fakt. Takže, whoopsie daisy, torčky by som si zobral. Tak pekne. A ideme. A ešte si urím sekeru novú. O, táto je rozbitá. Ideme ťažiť. Uhu. No, niekto vymyslel furika, potom ho musel tlačiť. Tupci. To by trebalo fixnúť Mojang, Microsoft. By trebalo fixnúť. Akože mňa to neprekáže, ja som kvôli tomu teraz ani hit nedostal, ale trebalo by to opraviť proste. No, sme tu zas. Tie spajky vôbec mi nechybali. No, a ideme späť tam dole. Pekne, pomedzi všetky tie mobky. Ak ich tam bude znova 37, ty vole, tak ja sa zabijem. O, uhlie. Wow. Ja už som nedostal full damage. Co tu pol hodinu budem s tým uhlím, tupím. Máš šťastie, že ho potrebujem. No daj mi chvíľku, ja prejdem na lávu a už mi budeš úplne zbytočne. Ale sa torčky z toho budem robiť stále. Toto uhlie je... Boha, také šťastie má. Že je tak potrebné k tejto hre. Uj. Keďže som hitol ten stone. Whoopsie daisy.
To bolo mega, kebyže tam bolo toto. Železo, železo. Neverím. Daj mi to železo. Koľko? Ňa. Prosím viac. Tady ti. Koper. Ja sa železo nevidím. A tam je železo. Dúfam, že to nebude Ancient City. A to je potom Megasit, keď tu bude Ancient City, akože. Tak pekne Mansion a hneď Ancient City vedľa. To je Megasit. Tiško. Redstone. Železo. Tu je ďalšie. Glowing sec. A to, že tu na začiatku som ešte v pohode. Diamanty! Yes! No ukáž, koľko? No. Nemyslíte vážne, jeden diamant. Yes. Ale ešte, že tak. A železo, no. Dobre, máme na Diamond Pickaxe. Nie tam ešte. Prosím. A neurobím sekeru z toho radšej? Ja urobím sekeru z toho. Sa bude viac hodiť, keďže idem veľa toho dreva ťažiť. Bude to rýchlejšie. A nebudem musieť míňať železo na tie sekerky. Diamanty som nečakal tak skoro. Ale ja si nesťažujem. Teraz toto skontrolujem, že či to je železo dáke. Osvetlím, lebo fakt nechcem, aby taká mobka spoza mňa vyšla. Šriker, či ne šriker, katalist. Poďme tu na. To by bolo mega, kebyže nájdeme Ancient City. Akože bol by som dosratý, určite by som tam nešiel, ale bolo by to mega. A nič to není. Super, chválim. Skontrolujem. Dobre, tam nejdem. Najprv zoberiem toto železo pekné. Raz, dva, tri, štyri, päť. Super, dobre. Obzrieme. Opa, achievement. Pozrieme, že či dačo to nebude náhodou. No ale tu fajne riskujem. Ale mi sa toto páči. Dačo bude. Ja tam cítim diamanty. Sú to schody v pohode, nedá sa vysť hore. Železo. Dobre, serem na ňo. Ani keďže som veľmi chcel táto, sa mi nepodarí zoberať ako. Yes. Ja som to vedel. Som ďaleko, ne? O ne. Jak som nízko? 47. To naráža trošku, ale ja sa bojím.
Jeden? No. To fakt jeden, hej. Ja som to celé riskoval, len nemám diamantov. Nemyslíte vážne? Čo čupím? Opa. Super. 6. Sú ďalšie. Prosím. Dobre, nič. Predstav. Ja som nevedel. No ja sa nevrátim domov. Ja neviem, kadiaľ. Nevidím stamať, čo som vyšiel. Čo som vošiel. To nevadí. Ja si nájdem cestu. Kde je voľa, tam je cesta. Poďme tu. Tak mám ešte len 7 na železa. Takže ešte potrebujem stále ťažiť ešte. Možno sa aj nájdem dakde. Dačo nájdem možno. Nejaké to Ancient City. Možno. Bol by to dobrý content minimálne. Yes. Tá nič. Máme 6 diamantov, takže urobím pekne pickaxe. Jeden. Jeden. Takže boli 2, urobím enchant. Čo sa akože bude hodiť, ale... Aj tak nemám ani kožu, ani sugarcane, takže... Nemôžem ani knihu spraviť. Ani jednu na ten enchant. Pôjdem hore, mňa sa to už nepáči, ja chcem hlavne železo, ne diamanty. Tak to povedal, ja sa nesnažím progresovať, ale... Užívať si hru, zlato. Zoberiem. Diamanty. To je normálna kamenná verzia, to je aj to samozrejme. Normálne, a kde som? Kde som? Nemám šaj. Yes. Mám na enchant, yes, neverím. Počkaj, to je šriker. Typečka fakt nechcem samenúť. Šriker to ide. Čo som našiel za jaskyňu?
Kebyže teraz nájdem nejaké diamanty, no ja ich nezoberem. Fakt, nájdem diamanty. No a pekne vrchol tohto večera si dajte bližšie obrazovku, vypúlte oči na tú obrazovku, aby ste videli to isté, čo ja. To fakt? Dobre. Holy content. Ďalší šriker. Fakt. Ha! Holy content. No tam ale nejdem. Ja sa bojím. No vôbec tam nejdem. Holy content, ty vole. Ty vole. Kde? Kde? To je najhorší efekt možný. Darkness. To sa na tý. Ja sa začínam báť. A tam dole určite nejdem. To ani full diamond bude mať a ja tam nejdem, ja sa toho bojím. Toho stvorenia. Slepého, tupého. Dobre, to som zariskoval teraz. Ja keď ho spomnem... Ja už idem preč stadiaľ, ja už sa fakt bojím. Dobre, už som v pohode, mám pocit. Skeleton. Aká šanca, ty vole. No nebodaj ste si mysleli, že vrchol tohto večera je to, že som našiel Ancient City. Vrchol tohto večera je pekne to, že som zomrel. Jak som zomrel, to teraz nechápem. Creeper tam zrazu nebol, alebo za mnou a som zomrel. Naozaj neviem, jak som zomrel. Môžete... Moja teória je, že hneď napravo bola cesta, neviem. Ale to je všetko. Ďakujem za pozranie tejto dvojdielnej série a to bude všetko z mojej strany. Ďakujem za pozranie a ešte si môžete užiť, jak tu nadávam na neho a tak proste, že ako som nasratý na neho, môžete ďalej počúvať. To je všetko. Dobre, tak z videa asi nič, no. Ja vydám toto, týchto, neviem, jak dlho natáčam. Vydám túto hodinu. No tak nič, no. Boha! Skadiaľ prišiel? Pre Boha. Ja som to aj pozrel, ale nemám toto. Replay. Dobre, no. Tak nič. Som dotočil na dnes. Idem to zostrihať, to vydám. Boha. Taký pekný svet. Aj dom som pekný vymyslel. No tak vám aspoň ukážem ten dom dakedy. V ďalšom videu možno to uvidíte. Ty vole. To mám za to, že som nebol opatrný. Do Boha! Dobre. Dovidenia, rád som vás videl. Dneška to je všetko, idem to zeditovať a rovno to aj vydám. Že pekné hovno som spravil, ešte aj som aj stratil svet. Takže dovidenia. Možno nič, nebudem spoilovať. Dovidenia.